Dobrý deň, tak vás vítam a ďakujem vám, že ste prejavili záujem v tejto sekcii o toto prednášku. Týka sa nárečovej situácie na Slovensku a nárečovej situácie aj v iných prilahlých krajinách, kde sa hovorí slovenskými nárečiami. Dovolte mi, aby som sa aj predstavila. Som Katarína Baleková, pracujem v Jazykovednom ústave Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied a mojou špecializáciou je dialektológia. To znamená, že sa zaoberám výskumom slovenských nárečí predovšetkým na Slovensku, ale aj v slovenských enklávach, teda mimo územia Slovenska. Snažila som sa pripraviť prezentáciu a uvidíme, teda nakoľko to bude pre vás čitateľné, ale myslím si, že s tým, čo vám budem rozprávať, budem sa snažiť takou zjednodušenou formou vám predstaviť diferenciáciu slovenských nárečí predovšetkým na Slovensku. Vypočujeme si nejaké ukážky zvukové a ak by ste mali ešte záujem, tak doniesla som tuto také propagačné materiály, kde sú v slovenčine texty aj o slovenských nárečiach, ale aj vôbec o postavení slovenského jazyka na Slovensku a v rámci Európskej únie. Takže toto nech sa páči, toto si môžete potom rozobrať. Takže budem sa snažiť vychádzať z toho, čo vám budem môcť ponúknuť a čo bude viditeľné. A počujete ma dobre, áno? Teraz. Tak slovenské nárečia definujeme ako istý nespisovný jazykový útvar, ktorý je vymedzený regionálne. To znamená, že hovoríme o zemepisných areáloch. Slovenské nárečia na Slovensku rozdeľujeme do troch veľkých skupín. Predovšetkým západoslovenské, tú mapku nevidíte. Je to viditeľné, slabúčko? Toto je mapa Slovenska, veľmi zjednodušená. A vidíte ohraničenie na západe, západoslovenské nárečia, stredoslovenské nárečia, vo väčšine stredného Slovenska a východoslovenské nárečia. To sú tri veľké, hovoríme, makroareály. Nadnárečové útvary, ktoré majú spoločné jazykové znaky, na základe ktorých sa tieto jazykové a nárečové skupiny dávajú do väčších celkov. Samozrejme, dnes hovoríme, čo dedina, to reč iná. Frazeologicky využívame takéto spojenie. Toto je veľmi zjednodušený pohľad, ale na Slovensku možno povedať, že každá dedina má vlastné špecifika, ktoré ju odlišujú jazykovo od nasledujúcej dediny. Samozrejme, tie dediny sa ešte do väčších zemepisných a regionálnych celkov zoskupujú a podľa toho vyčleňujeme ešte väčšie nárečové skupiny v rámci tých západoslovenských, stredoslovenských a východoslovenských nárečí. Pomenovanie jednotlivých nárečových skupín v rámci slovenských nárečí sa odvodzuje podľa historického administratívneho členenia, ako bola voľakedy Rakúsko-Uhorská alebo Uhorská monarchia rozdelená na župy alebo stolice, tak tieto historické administratívne pomenovania dali názov aj jednotlivým nárečovým skupinám. Tak dnes hovoríme napríklad o voľakedy bola Liptovská stolica, tak hovoríme o liptovských nárečiach. Oravská stolica bola, hovoríme o oravských nárečiach. A takýmto spôsobom možno vymenovať všetky nárečové väčšie celky. Napríklad turčianske, tiekovské, hontianske, novohradské, zvolenské nárečia. To sú všetko nárečia, ktoré sú z územia stredného Slovenska. Potom máme na západnom Slovensku horno- a dolnotrenčianske nárečia, kysucké nárečia, záhorské nárečia, trnavské nárečia. Na východnom Slovensku máme abovské, košické, sotácké nárečia, spišské, šarišské nárečia. A spomenula som, že máme aj sotácké nárečia. Pomenovanie tejto jazykovej skupiny je špecifické. Tam nie je pomenovanie podľa historickej
podľa historického administratívneho celku, lebo žiadne Sotácko neexistovalo, ale tuto dalo charakteristický jazykový znak zámeno čo sa v tejto oblasti nárečovej vyslovuje ako so, tak táto skupina je práve charakteristická týmto znakom. Takto máme sotácké nárečia, rovnako máme čilejkárske oblasti, kde jeden jazykový znak na slovo teraz vyslovuje sa v tom nárečí čilej, to sú hontianské nárečia, tak tam sú čilejkári alebo čilejkárskym nárečím rozprávajú. Slovenské nárečia v takej zovšeobecnenej podobe som vám predstavila na tej mape. Samozrejme, slovenské nárečia historicky sa vyskytujú aj mimo územia dnešného Slovenska. Možno hovoriť a skúmať slovenské nárečia napríklad na území Maďarska. Veľké centrá sú okolo Bekešskej Čaby. V prihraničných oblastiach na slovenskom juhu, okolo Komárňanskej župy, tam na maďarskom území je to Komáromská župa, Ostrihomská župa, na východnom Slovensku susedia na severovýchode územia, ktoré sa vyznačujú východoslovenským typom nárečia. Tuto je mapka, ale teda predpokladala som, že to bude lepšie viditeľné, kde vidíte obrys Slovenskej republiky a sú tam nasmerované šípky, ktoré ukazujú, akým spôsobom, z ktorých lokalít vychádzali kolonizačné centrá na presun obyvateľstva mimo územia dnešného Slovenska, ale bolo to v rámci jednej monarchie voľa, kedy v 18. storočí sa veľké prúdy kolonizačné v rámci reformácie uskutočnili, tak vidno, že zo slovenského územia veľké skupiny, celé dediny podľa panovníka sa vysídľovali a osídľovali najskôr tie prihraničné oblasti, ale vysídľovanie sa konalo aj na základe pracovných a zamestnaneckých činností. Najskôr niekedy aj v rámci Slovenska sa presídľovali a potom postupovali na územie dnešného Maďarska. To bola prvá kolonizačná vlna okolo 18. storočia a z týchto centier usadených potom na území dnešného Maďarska stále v rámci uhorskej monarchie sa rozširovali ďalej ešte na dnešné územie Rumunska, do Srbska, do bývalej Jugoslávie, kde osídľovali oblasti Vojvodiny, Slavonie, Sriemu, Báčky a v Chorvátsku teda tú Slavoniu. Na tejto mape, ak sa zobrazí, to je územie dnešného Maďarska, hore, rieka Dunaj, rieka Tisa a jednotlivé body zobrazujú lokality, kde sa hovorí ešte aj dnes slovenským nárečím. Samozrejme, slovenské nárečia v týchto lokalitách nie sú identické už s nárečiami, akými sa hovorí dnes na území Slovenska, pretože je tam istá časová hranica, ovplyvnenie inojazyčným prostredím, kde sa veľké komunity spolčili a neprechádzali z jednej lokality z územia Slovenska, ale vytvárali nový jazykový útvar. Hovoríme, že vznikali heterogénne nárečia, čiže nie sú homogénne z jednej oblasti, ale vznikali heterogénne nové jazykové útvary, ktoré boli ovplyvnené samozrejme tými komunitami z územia Slovenska, ktoré prichádzali, ale aj komunitami inojazyčnými na maďarskom území. Predovšetkým boli ovplyvnené maďarčinou. Tam takisto kolonizačné prúdy zo Srbska, z Nemecka prichádzali, čiže boli ovplyvnené ešte aj týmito enklávnymi komunitami a tam vznikal ten nový jazykový útvar heterogénnych nárečí. Ako som povedala, tieto jazykové skupiny nezostali iba na území dnešného Maďarska. Po určitom čase na základe istých hospodárskych, administratívnych, politických, náboženských predovšetkým vplyvov postupovali a osídľovali dolnú zem.
A tuto sú centrá, ktoré boli, tam ten vrch vidíte, najväčšia oblasť, ktorá bola vysídlená z územia stredného Slovenska, okolie Novohradu, Gemera, Gemerské nárečia, Novohradské, Hontianské nárečia, ale samozrejme za prácou odchádzali aj obyvatelia z Kysúc, kde boli zamestnaní predovšetkým v lesnom hospodárstve, ale aj z oblasti západného Slovenska. A vidíte tie jednotlivé prúdy, kam až prichádzali. Tú maďarskú mapu som vám ukázala so slovenskými lokalitami v predchádzajúcom, to je to väčšie územie. A hovoríme o jazykových enklávach. To znamená, že tie spoločenstvá vytvárali komunity, ktoré boli jazykovo kompaktné, hovorili slovenským nárečím, nehovorili s písomnou slovenčinou v tom čase, pretože spisovná slovenčina v 18. storočí ešte nebola kodifikovaná a boli to prirodzené jazykové neregulované útvary. Postupne na dolnej zemi hovoríme aj tu na juho-východnom Maďarsku je centrum veľké slovenských nárečí, Bekešská Čaba, slovenský Komlož. Odtiaľ sa, hovoríme dnes, že vyrojili alebo kolonizačné prúdy posúvali zase do Rumunska v oblasti Nadlaku. Sú veľké centrá a dnes veľmi aktívni nositelia slovenského nárečia, alebo postupovali na juh, do oblasti dnešnej Vojvodiny v Srbsku a tam vytvárali tieto jazykové enklávy. A tam sú veľmi, veľmi živé jazykové spoločenstva z toho dôvodu, že tieto nositelia týchto nárečí mali veľmi, veľmi veľkú výhodu, že to boli kompaktné spoločenstva, ktoré udržiavali rovnaké náboženské prejavy, náboženské zvyky a boli odlišné od väčšinového spoločenstva. Tým spôsobom sa nemohli, alebo bola veľmi malá miera, že sa jazykovo asimilovali s tým okolitým prostredím. Na území Maďarska došlo k veľkej jazykovej asimilácii, čo sa týka slovenských nárečí. Práve v tých prihraničných oblastiach. A tam sa to udialo tiež vo veľkej miere práve preto, že komunity, ktoré boli evanjelické, zachovali si svoju individualitu aj jazykovú, pretože bola iná, ako bolo väčšinové maďarské obyvateľstvo, ktoré bolo predovšetkým kalvínske alebo rímskokatolícke. Ako náhle prichádzali do Maďarska na maďarské územia kolektívy, komunity, ktoré boli nositeľmi rímskokatolíckeho vierovyznania alebo ortodoxného gréckokatolíckeho na severo-východnom Maďarsku, tak tie splynuli aj jazykovo, pretože tam bola väčšinová religia rovnaká, teda väčšinová religia toho väčšinového jazykového spoločenstva, tak boli vytvorené predpoklady, že prostredníctvom náboženskej asimilácie dochádzalo veľmi skoro aj k jazykovej asimilácii. Tu ešte na tejto mapke vidno trošku bližšie oblasť Vojvodiny v Srbsku, oblasť Rumunska, oblasť Sriemu, Báčky, Banátu. To sú ďalšie oblasti, kde postupovali tie kolonizačné vlny a tam sa vytvárali znovu nové osídlenia, nové jazykové spoločenstva, ktoré takisto mali miešaný typ nárečia. Ale na základe aj dnešného výskumu, pretože to sú veľmi živé jazykové komunity, aj dnes možno charakterizovať tieto jazykové spoločenstva, akým typom nárečia hovoria. V dnešnej situácii pre dialektológa nie je také podstatné určiť presné jazykové znaky, do ktorého nárečového typu patria. Ale zisťuje dialektológ alebo jazykovedec všetky jazykové situácie, ktoré tak ako na Slovensku, ktoré sú, ktoré modifikujú ten jazykový prejav, v ktorých situáciách sa využíva, v ktorých sférach sa využíva nárečie ako
nespisovný jazykový útvar, kedy tieto spoločenstva používajú spisovný jazyk, kedy sa viacej hovorí nárečím, kedy sa píše spisovným jazykom, aká je literatúra, akým spôsobom vlastne tá komunita sa jazykovo prejavuje. Čiže do toho dialektologického, tradičného, deskriptívneho pohľadu prichádzajú aj dnes sociolingvistické impulzy a dialektológ musí narábať aj s oveľa väčšou škálou jazykových prostriedkov, ktoré pri dialektologickom výskume tradičného typu a pri opise nárečových noriem vlastne ani inokedy by nepotreboval zohľadňovať. Ešte sa vrátim k jazykovým skupinám iného typu, ktoré sa nachádzajú na Slovensku a ktorými sa rozpráva na Slovensku, ale to len taký exkurs. Tak ako ste videli na začiatku tú mapu Slovenska, tak na Slovensku je väčšinové územie so slovenským jazykom a s tými typmi nárečových skupín. Na severe Slovenska sa používa aj goralský jazyk. Gorali na Kysuciach, na Spiši, na Liptove, na Orave hovoria goralským nárečím. Hovoríme my o goraloch a goralské nárečie nie je geneticky slovenským nárečím. Zaraďuje sa dnes k poľským nárečiam, ale ten medzijazykový presah zapričiňuje to, že gorali sa etnicky cítia Slovákmi, hoci geneticky sa ich jazykový prejav ráta k poľským nárečiam. Ďalšie veľké nárečové skupiny kompaktného charakteru sú rusínske nárečia. Takisto dnes to je na severovýchode Slovenska. Rusínske nárečia takisto dnes geneticky na Slovensku je kodifikovaný rusínsky jazyk s týmto názvom rusínsky jazyk, ale samotný rusínsky jazyk je geneticky ukrajinským typom dialektu, ukrajinským typom nárečia. A boli bohaté nárečové dialektologické výskumy v 50. 60. rokoch na celom území Slovenska, kde boli zahrnuté výskumy vo všetkých, takmer vo všetkých lokalitách na Slovensku. A tieto nárečia rusínske, goralské majú dostatočne množstvo znakov, ktoré vymedzili tieto typy nárečia mimo slovenských nárečí. Na slovensko-maďarskom území, teda na tej hranici, hraničiace so Slovenskom a Maďarskom sú zmiešané obyvateľstvo žijúce, ktoré hovorí slovensky aj maďarsky, takže táto lokalita, oblasť sa veľmi ani do výskumov nezahrňala. Potom v diasporách žijú používatelia českého jazyka, rómskeho jazyka a nemecká enkláva alebo nemecké spoločenstva na Slovensku sú už dnes takisto veľmi asimilované alebo žijúce diasporicky. Ešte by som vám predstavila, ukazuje mi pani organizátorka, že už nemám veľa priestoru na ďalšie predstavovanie, ale myslím si, že v takomto skratkovitom pohľade je to na teraz dostačujúce. Doniesla som vám aj publikácie. Toto sú jedny z takých najvýznamnejších diel, ktoré slovenská dialektológia pripravuje. Hovoríme, že sú to diela storočia, pretože tá príprava materiálov, terénnych výskumov, ktoré sa začali organizovať v 50. rokoch 20. storočia na Slovensku, kontinuita tých prác je natoľko dlhodobá, že pripravujeme dnes slovník slovenských nárečí. Je to lexikon, slovná zásoba z celého územia Slovenska zo slovenských nárečí. Je to abecedne zoradený slovník, kde sú možné prečítať rozličné slová, ktoré sú v oveľa bohatšom zastúpení, ako je v spisovnom jazyku. Mnohé sú v spisovnom jazyku vôbec nezastúpené. Nositelia slovenčiny, vám je známe, že mnohé slová, ktoré zo svojich regiónov používate, v spisovných slovníkoch nenachádzate. A je tam dobrá stratifikácia, ukážky, z ktorých oblastí sa ktoré slová zaznamenali, ako sa vyslovujú, ako sa zapisujú. Čiže videné sú tieto dva zväzky.
V tomto roku pripravujeme do tlače tretí zväzok po písmeno R a plánovaných je 5 zväzkov tohto slovenského náročového slovníka. A je to dielo, hovoríme, že dielo storočia, pretože nové vydanie, opravené možno bude v elektronickej podobe, ale nový výskum, ktorý by zabezpečoval rovnocenný pohľad z celého územia Slovenska, sa v súčasnosti na Slovensku z organizačných dôvodov nerealizuje. Tento výskum zachytáva stav jazyka v druhej polovici 20. storočia. Ďalším veľkým dielom, to je kartografické dielo, je Atlas slovenského jazyka. V tomto diele sa rozoberajú všetky jazykové roviny slovenských nárečí. Zase je to zaznamenáva nárečia na slovenskom území, nie v tých jazykových enklavách, o ktorých som hovorila. Je toto dielo už ucelené, ukončené, má 4 zväzky a na mapách sa zobrazujú jednotlivé vybrané javy v oblasti v rovine hláskoslovia, slovotvorby, gramatiky, ale predovšetkým najpopulárnejší zväzok je zväzok, ktorý zaznamenáva slovnú zásobu. Takýmto spôsobom to hovoríme, že je to zobrazovanie kartografickou lingvistickou metódou. Na jazykových mapách sa zobrazuje nejaký jav. Tuto napríklad je zobrazená situácia jazyková v nárečiach slovo cesta. Hradská sa skúmalo. Takže tu vidíme, tu je legenda, nie je to pre vás dobre čitateľné. Cesta Hradská, Tejtes, je toto? Tuto máte zemiaky, pardon, som preskočila. Takže aj zemiaky sú veľmi, veľmi takým diferencovaným lexikálnym modelom. A vidno, z akých jazykov sa napríklad, ktoré jazykové jednotky preberali. Z nemčiny máme veľmi veľa v slovnej zásoby ohľadom zemiakov, z maďarčiny, takisto aj čeština má veľký vplyv a samozrejme historicky aj latinčina. Výskum slovenských nárečí sa realizuje v Slovenskej akadémii vied aj v súvislosti s výskumom s inými slovanskými jazykami, ako s jednou veľkou jazykovou rodinou. Čiže slovenské nárečia, slovenský jazyk môžeme zaradiť medzi západoslovanské jazyky spolu s češtinou, polštinou a lužickou srbčinou, ktorá je na území Nemecka ešte dnes v malých enklavách zachovaná, ale aj v porovnaní s inými južnoslovanskými alebo východoslovanskými jazykmi. A ďalším takým veľkým projektom, ktorý sa realizuje, slovanský jazykový atlas. A tu vidíte od Jadranského mora až po ruskú časť, po Ural, všetky nárečia slovanskej jazykovej rodiny, takisto kartografickou metodou sa zaznamenávajú. Tomu predchádzali veľké dialektologické terénne výskumy, materiály máme uchované v archívoch, a dodnes sú to dlhoročné projekty, sa spracúvajú tieto jazykové materiály. Bohužiaľ, tuto nevidíte, tuto sú archívne materiály, nazývame to archiválie, na základe ktorých vypracúvame všetky takéhoto typu veľké publikácie, monografie, akademické diela slovníkového typu, kartografického, atlasového zobrazovania. Pri terénnych výskumoch robíme nárečové nahrávky. Ja realizujem v súčasnosti asi 20 rokov výskumy slovenských nárečí v Maďarsku. Takisto sa realizujú výskumy nárečových skupín vo Vojvodine a v Rumunsku. Tým iným jazykovým skupinám, ako som spomínala, tým goralským nárečiam sa predovšetkým venujú dialektologovia z Polska, rusínskym nárečiam dialektologovia zase z Ukrajiny. No bohužiaľ, sa mi to... Pracujeme my tradičnou metodou. Kto ste mali možnosť byť na predchádzajúcej prednáške, ale nebolo vás
myslím, že nie mnohí ste boli, kde ukazovala kolegyňa, že sa pracuje predovšetkým so Slovenským národným korpusom a s databázami, ktoré sú prístupné na internete, tak naša práca, hoci sme v jednej inštitúcii, je klasická, pracujeme s listkovnicami. Toto sú škatule, listkovnice, zoradené listky podľa abecedy takéhoto typu, ak to je viditeľné. Niektoré listky sú zapísané rukopisne, cyklostylované, technicky jednoducho. Ešte nemáme stále možnosti na prepis, na záznam alebo na skenovanie, aby tie jazykové javy boli dostatočne dôveryhodné, prenášané do toho elektronického prostredia. Takže mnohokrát sme odborníci, dialektológovia aj pisári, pretože vieme najlepšie prepísať tie jednotlivé jazykové javy do podoby, ktorá je nedeformovaná, ktorá skutočne zobrazuje tú fonetickú alebo tú zvukovú rovinu nárečia a ktorá je potom redakčne spoľahlivo predstavená v takýchto dielach, o ktorých som hovorila. Máme veľmi veľa zvukových záznamov z 50. rokov, je to veľmi veľká fonotéka, ale sú to materiály ešte kotúčového typu, audiokazety, CDčka, ale mnohé už dnes nemáme možnosť reprodukovať a stále vyvíjame nové a nové projekty, aby sme mali možnosť digitalizovať aj tieto staré zvukové záznamy. Tento rok 2018 je pre Slovensko historicky zaujímavým takým výročím, s tým výročím z Československej republiky, ale predovšetkým ukončenia prvej svetovej vojny, tak z našich archívnych materiálov, nárečových textov sme pripravili takúto monografiu, čítanka, ktorá predstavuje bohatstvo nárečových textov s ohľadom na tému prvej svetovej vojny. Samozrejme, je to v prvom rade čítanka zameraná na slovakistov, ktorí sa venujú štúdiu aj dialektológie. Takisto je to interdisciplinárne zameraná publikácia, ktorá môže byť zaujímavá pre historikov, pre školy, pre etnológov, pre sociológov, pretože zobrazuje veľmi ten krátky úsek obdobia od roku 1914 do 1918, prvú svetovú vojnu. A sú to texty, ktoré sú nahovorené v 50. až 70. rokoch autochtónmi, to znamená ľuďmi, ktorí boli autochtónni nositelia nárečia, ale ktorí skutočne zažili vojnu a ešte v tom období žili. Čiže sú to veľmi živé, šťavnaté texty, na ktorých sa zase dá robiť ďalší dialektologický alebo akýkoľvek iný výskum. Takže toto by som vám asi tak v skratke. Pripravených materiálov mám viac, oveľa, ale vidím, že nie je to dobre čitateľné. Neviem, či ešte aspoň zvukovú nahrávku vám pustím na oživenie nárečového textu. Či sa mi to podarí? Zo zárečia, zo západoslovenského typu nárečia. Ukážka. Prípadne si premyslite, ak máte nejakú otázku. Máte tam otázky na slajdov? Máte otázky na slajdov? Máte. Nemáte počítač pred sebou? S tými otázkami? Ktoré otázky? Nemám ja. Ja som dala pár otázok na slajdov. To nám sa pásali kravitami, kde sa tie konce trepa. Môžem aj na to... Nech sa páči. Môžem sa aj na to... Priamo opýtať, áno. Áno. Sú tie nareči veľmi živí, napríklad aj malé deti to používajú, aj ak by to bolo tak, majú z toho problémy v škole, alebo nie. Napríklad u nás, keď deti doma rozprávajú na reči,
No, prestížna forma, spisovný jazyk, aha, je preferovaná. V škole sa učí spisovný jazyk. Bez ohľadu na región, na areál, z ktorého deti pochádzajú. To je prestížna forma. A vo verejnosti sa uprednostňuje a vo verejných prejavoch, predovšetkým teda aj v školách pri deťoch, komunikácia v spisovnom jazyku. Ale iná situácia je v rodinách. Sú regióny, kde sú veľmi živé nárečia a neustále zažívajú dynamický proces a obohacujú sa, alebo prichádzajú do nich aj vplyvy zo spisovného jazyka a eliminujú sa nárečové prvky. Ale nie sú postihované deti, keď hovoria v súkromnej sfére, predovšetkým medzigeneračne rozprávajú v náreči. V okolí Bratislavy, na Záhori sú veľmi živé komunity. Ale jednoducho, keby ste išli kamkoľvek na Slovensku, tak je počuť stále, že sa hovorí nárečím v rodinách, predovšetkým v neverejnej, v súkromnej sfére. A predovšetkým je to hovorená podoba jazyka. Málo sa v náreči píše, ale samozrejme sú zaznamenávané ľudové piesne, zvyky alebo odborná literatúra využíva mnoho nárečových prvkov na dokumentovanie reálií z bežného života alebo zo života, ktorý zanikol. A odborná literatúra je plná aj nárečových výrazov, ktoré dokumentujú aj areálovú príbuznosť a autentickosť, ale aj historicky zaznamenávajú mnohé javy, ktoré už dnes, najmä v poľnohospodárstve, v oblasti iného spôsobu života, už dnes známe. Takže preferovaná je spisovná slovenčina, ale živá je takisto aj nárečová podoba, hlavne v súkromnej sfére, v neverejnom styku, hovorenej podobe. Nech sa páči. Môžem nadviazať s niečím iným. Máte aj náreči, čo sú lepšie akceptovaní a iní, čo sú považovaní ako blbé. U nás napríklad, na Nemecku, po bavorsky, to je veľmi známe, to je v telke, a všetci ho dobre poznajú a akceptujú, ale sú iné menej pekné nárečia a to sú považované ako trochu blbé. Ja ako dialektolog sa nikdy nebudem môcť takto vyjadriť, ani sa nebudem tak vyjadrovať, pretože to je profesionálny pohľad. Samozrejme, nositelia jedného typu nárečia nemusia rozumieť zo západného Slovenska nárečovému typu z východného Slovenska a je to skôr kvôli tej neznámej, kde nie sú prieniky, aj slovná zásoba je iná. Ten jazykový systém je dostatočne odlišný na to, že si môžu nerozumieť. Alebo dajme tomu ešte aj tí Rusíni, alebo Gorali, ktorí sú aktívnymi nositeľmi svojho nárečia v tej staršej generácii predovšetkým. Takže ako to jednotliví nositelia alebo komunity hodnotia, samozrejme hodnotia sa aj iné jazykové a nie len jazykové javy a konanie, takže samozrejme aj takto, ale záhorácké alebo záhorské nárečia sú špecifické svojim vtipom, humorom. Stredoslovenské nárečia majú úplne inú štylistickú výstavbu. Tam sú krásne zachované napríklad ľudové rozprávky, ktoré dnes v knihách pre deti sú upravené do spisovnej podoby, ale tá výpravnosť, tá štylistická bohatosť je charakteristická pre tie stredoslovenské nárečia. A takisto, ktorékoľvek iné nárečie by sme vedeli zobrať, tak vidno na ňom zmeny, ktoré zapričinuje vplyv spisovného jazyka, ale udržiavajú si tú svoju charakteristickú šťavu alebo tú expresivitu, ktorú spisovný jazyk nemá. A dnes napríklad, vy ste sa pýtali na tie nárečia ešte pred prednáškou z oblasti Vojvodiny. Dnes pre nás nositelia slovenských nárečí tých archaických z Maďarska menej, ale tá zvuková výstavba nárečí, ktorá je zachovaná vo slovenských nárečiach vo Vojvodine, je pre našinca zo Slovenska uchu lahodiaca. Je to niečo, čo cítia, že je to niečo krásne,
ktoré pochádza z nášho územia, ale už tie nánosy spisovného jazyka a tie časové nánosy na jazykovom a na tom zvukovom, na tej zvukovej rovine nie sú zachované, ale v tých archaických vrstvách, práve v tých enklávnych spoločenstvách sú výnimočné. A dnes ako keby sa tie stávali prestížou. A uchovávané sú aj vplyvom literatúry, umeleckej, krásnej, ale dajme tomu aj vplyvom televízneho vysielania tých regionálnych centier televíznych. Áno. Mohlo by to možno počuť príklady dialektov? No, mám, len neviem teda dve minúty. Takže krátučku ukážku zo západného Slovenska. Od tých hovedek sa dával sír. Ten zvalách teda, čo ich tam zaspásával na tom salaši, tak od tej nám dávali sír. Od každej tej ovce neviem akurát koľko, dve, tri. Keď boli lepšie dojky už ako toto. Tých dojev, už ten bača musel vedieť, odkiaľ je koľko nadojí, aj koľko sa mení na striše, čas 30 sme si tu jevali sami. Ja som to jeval, no a to už tak ten sír, dva razy do roka dostalo sa, už ten druhý raz sa mení. No, to sme si už doma postrúhali, namieseli, bobre museli vyniesené, aby trčky nebolo, a mali sme také gelaty drevené, natlačili dobre, my sme mávali to. Toto bolo také gazdovské jedno, ale bolo to všetko také zdravé, dobré. Sme si natlačili. To bola ukážka z oblasti pastierskej kultúry, kde sa spracovalo ovčie mlieko. A dnes aj tá terminológia pastierska už nie je veľmi známa. Čiže ten text je náročný pre dnešného poslucháča, nielen zahraničného, ale aj slovenského. Už aj tým, že sa hovorí v ňom o reáliách, ktoré dnes už človek bežne nepozná. Ohľadom robenia sírov, pasenia oviec alebo pastierstva všeobecne. Takže sú tieto texty aj prepísané do textu a ten text je potom taký nápomocný a je lepšie zrozumiteľná potom s ním aj zvuková ukážka. Takéhoto typu dokumenty zvukové máme v tom našom zvukovom archíve veľmi veľa a to sú bezprostredné nahrávky v teréne. Človek, výskumník, explorátor sedí oproti nositeľovi nárečia, musí navodiť istú situáciu, aby získal ten jazykový materiál. Nevypisujeme listky dotazníkovým spôsobom, ale tie typy výskumných situácií prebiehali v historických okamihoch vývinu aj dialektológie rozličným spôsobom. Ale tá bezprostredná situácia, ako je zachovaná na zvukovom zázname, potom je potrebné ten text zvukový prepísať do podoby. Na to nie je disponovaný ktokoľvek, zjednodušeným spôsobom sa to prepisuje a z takýchto materiálov sa potom excerpujú materiály do týchto slovníkov. Ďalej výskum môže v štúdiu vznikať. Mnohé nahrávky, tuto je taká predstavená publikácia, to je vysokoškolská publikácia, kde sú pre vysokoškolákov aj cvičebné texty a je tu prepis aj zvukových záznamov, ktorý je tu na tomto nosiči. A toto boli štúdiové nahrávky, jednoducho boli zvážaní do štúdia, kde neboli rušivé vplyvy, nejaké, nebečali tam ovce, nekosilo sa popri tom, nevarila tetuška. Jednoducho my sa ako výskumníci v teréne stretávame s tým, že keď chcem niečo zistiť, tak teta šklbe kuru, alebo perie, alebo neviem čo, a všetky sprievodné zvuky sú zaznamenané. Štúdiová nahrávka je o toto čistejšia, ale zase ten expresívny výraz nie je natoľko cenný alebo dostatočný ako v tom priamom teréne. Čiže ten výskumník musí zvážiť, aké výskumné metódy zvolí, aby zaznamenal čo najvernejšie tú jazykovú situáciu. Musím skončiť, tak ak toto bolo dostatočné a zaujímavé pre vás, teší ma. Sme prístupní na stránke Jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra. Sú tam prístupné slovníky súčasného jazyka, kodifikačné príručky. Postupne chceme aj tento jazykový materiál, ktorý je v slovníku, sprístupniť na dialektologickom portáli samostatnom. Ale predovšetkým pracujeme my,
s klasickým materiálom a v knižné vydania sú naše teda primárne. Tak ďakujem vám za pozornosť a pekný pobyt ešte v Bratislave vám prajem.